aj sen, nemám čas na hry. Musím dať 2 litre na napoli, potom zmiznúť v noci v podzemí, aby sa následne nad ranom zazjavím. So stekmi, furt ťažší, kľudne dojdi, poď, ale dáš všetko, čo máš pri sebe, ver mi. Robia oči, píšu správy, chcú ma mať hlboko v sebe počas celej noci. Antwerpy, VVs na prsty, v penthouse suite, Baileys. Miluje, keď vajca bijú o klitoris, moja prítomnosť je prestíž za takých ľudí ako... Ja si rýchlo udelám a pak pôjdem hrať. Jako to je hned, ja budu hned. Zase, keby ťa mladal, tak by si mi hovorila, že on má lepéro. A jaký ho má? Velký, taký. Čiže moje? Jo, kámo, hodně. O kolik? A moje o kolik menší? Jaký ho mám? Malý. Ještě? Strašně malý. Mám si s ním porovnať péro. No, málo prostě, a tohle je o hodně větší. Ještě. Už budu. Mám malýho. Jo.